Vítajte pri ďalšom videu. Nachádzame sa v Handlovej, v poradí 5. zastávka slovenskej časti Central Europe Tour a ja mám teraz na mikrofone Mareka Adamčíka, manažéra 3x3 basketbalov za Slovenskú basketbalovú asociáciu, ak správne hovorím. Áno, áno, čaute, ahojte. Čo všetko potrebujeme na to, aby sme urobili takýto obrovský event, či už tento, alebo celú turné na Slovensku? Tieto 6 veľkých eventov, 6 outdoorových eventov, takže akékoľvek veci s tým spojené, či už je to logistika, či už sú to ľudia, proste je to strašne veľa. Ja som vďačný svojmu tímu ľudí, ktorí sú prevažne nadšenci. Samozrejme je veľmi dôležitá komunikácia s lokálnymi partnermi, to znamená zabezpečenie nejakého atraktívneho miesta v rámci mesta, kam chceme ísť. My väčšinou dbáme, aby to boli námestia alebo frekventované časti miest. Keďže sa bavíme o centrálnej európskej túr, kde sú zapojené 3 štáty, Česko, Slovensko a Polsko, aký ty vidíš význam alebo prínos pre náš slovenský 3x3 basketbal, že sme sa vôbec zapojili do takéhto medzinárodného turné? V dnešnom svete, keď sa snaží všetko globalizovať, ja som veľmi rád, že to tak aj v športe a hlavne v tomto trojkovom športe, predsa len okolité krajiny do toho investujú naozaj obrovské peniaze, posúvajú sa milovými krokmi ďalej, či už organizačne alebo aj po tej hernej stránke, a my môžeme byť len radi, že tá kvalita tých našich podujatí je taká, že sami chcú spolupracovať či už Česká basketbalová federácia alebo Polska. Čo sa týka prínosu pre nás, je to hlavne to, že sme atraktívni pre zahraničné družstva, ktoré zvyšujú úroveň turnajov a takisto pomáhajú našim družstvám troška sa zorientovať v tom, kde ten trojkový európsky basketbal je. A v neposlednom rade je to určite možnosť postupu na finále do Čiech, kde sa bojuje priamo World Tour. Čo by mohlo byť lákadlom pre nových trojkových hráčov? Máme aktuálne veľmi dobré týmy, či už sa bavíme o Energy, Letný Vánok, prvý profesionálny tým Meferes Prievidza. Ako by sme mohli prilákať ďalších nových hráčov, či už mladých, alebo aj tých starších, aby začali hrávať trojkový basket? Tak v prvom rade obrovským lákadlom je to, že je to olympijský šport, čo je v rámci nejakého vrcholu športového asi to najviac. Ja si myslím, že teraz Tokio 2020 to bude mať obrovský úspech a príde ešte väčší boom vo svete, ak je teraz. Ďalšou z dôležitých vecí je cestovanie. Chalani, baby proste cestujú po celom svete. Tie turnaje sú na rôznych atraktívnych miestach. Dajú sa zarobiť veľmi slušné peniaze. Tie baby alebo chalani majú možnosť reprezentovať svoju krajinu každoročne na kvalifikácii na majstrovstvá Európy. Môžeme sa dostať na majstrovstvá sveta, čiže tých zaujímavých turnajov je strašne veľa. Aj tých túr, ktoré sa jazdia po Európe a po svete, je strašne veľa a myslím si, že aj po tej hernej, po tej basketbalovej stránke môže byť pre nich veľký prínosom. Ty ako zástupca trojkového basketbalu zo Slovenskej basketbalovej asociácie, vedel by si mi povedať nejaké plány do budúcna, či ešte na túto sezónu alebo aj do budúcna? Budúci rok máme olympiádu pred sebou, takže naozaj dvere otvorené. Tých možností je skutočne veľa. Mojím takým tajným prianím je, aby ten trojkový basket začali brať ľudia na Slovensku, hlavne tí ľudia, ktorí rozhodujú o slovenskom basketbale naozaj vážne, tak ako to robia v iných krajinách, v iných asociáciách. Čiže samotné sprofesionalizovanie toho trojkového oddelenia súvisí samozrejme aj s organizáciou väčších a väčších podujatí, ako je napríklad Challenger, čo je vlastne postupová súťaž priamo na World Tour, ktorá je veľmi atraktívna, samozrejme aj veľmi, veľmi organizačne a finančne náročná, ale chceme sa posúvať, chceme ukázať ľuďom, že trojkový basket je tu a má miesto medzi tými veľkými športami veľmi, veľmi výrazné a stále sa derie vyššie a vyššie. Takisto by som chcel vyzvať akéhokoľvek lokálneho organizátora, ktorý má ambíciu a chuť. My sme otvorení akékoľvek spolupráci. Pravím, chceme ten trojkový basket dostať všade. Chceme, aby to boli atraktívne priestory, námestia, obchodné centra, takže chceme to stále posúvať, chceme zvyšovať kvalitu, chceme pritiahnuť, ako sme spomínali, aj tie zahraničné družstva, aby to bola jedna vážna, vážna súťaž a aby vlastne Slovensko rezonovalo v ušiach či už Európy alebo celého sveta tým, že vie kvalitne zorganizovať tieto podujatia. Ďakujeme veľmi pekne za sledovanie tejto špeciálnej edície a verím, že sa vidíme pri ďalšom rozhovore. Čaute.